Ak si myslíte, že nie ste dostatočne talentovaní pre svoje sny, toto video je pre vás. Toto je prvá životná lekcia pre rok 2025. Všetci niekde hlboko a tajne snívame o tom, že urobíme niečo naše, vlastné, čo bude mať dušu a hĺbku. Chcel by som urobiť niečo, ale ja nemám talent. To si potom nebudem radšej ani začínať. To som bol ja pred pár rokmi. Až kým som jedno leto u tety na Záhorí nenarazil na túto knihu o psychológii. Talent. Netráp sa rozmýšľaním, či ho máš alebo nie. Jednoducho predpokladaj, že áno a ďalej to už nerieš. Talent je len jedno z tých vhodných slov, ktoré používame až potom, čo niekto dosiahol úspech. Viete, čo je ale zaujímavé? Že nikto talent neobjaví pred dosiahnutím úspechu alebo počas náročného obdobia učenia. A preto prestaňte zbytočne strácať čas rozmýšľaním nad tým, či máte talent. Ja som si povedal, že chcem hrať na gitaru, chcem robiť videá, chcem vedieť to, čo chcem vedieť a začal som to robiť. Nevždy to vyzerá alebo znie dobré, ale aj tak to robím, deň čo deň. Tak pamätajte na toto klíše. Nemusíte byť skvelí, aby ste začali, ale musíte začať, aby ste boli skvelí. Predpokladajte, že máte talent. Otázka však je, že čo s ním spravíte.